Živé symboly Veľkej noci v uliciach Spišskej Novej Vsi. Slovenskou raritou je múzeum medzi panelákmi. Pripravené sú správy Televízie Región. Vitajte pri ich sledovaní. Hoci posledné dni sú chladnejšie, začiatok apríla vytiahol von mnohých cyklistov a odštartoval pre nich tohtoročnú sezónu. Jazda na bicykli núka možnosť zašportovať si, pestovať turistiku či prepraviť sa zdravším spôsobom, no len ak máte k dispozícii dobrý terén. Ako sú na tom cyklotrasy v Košickom kraji, zistíte v nasledujúcej reportáži. Podľa posledného mapovania v roku 2013 je v Košiciach 26-kilometrová cyklistická sieť. V Košickom samosprávnom kraji sú väčšinou cykloturistické trasy. V roku 2011 mali dĺžku 1307 kilometrov. Najviac, takmer 470 kilometrov, tvorili cyklomagistrály, teda diaľkové trasy. Stredné a nenáročné okruhy zdravia alebo rodinné trasy značené zelenou farbou mali dĺžku 254 kilometrov. Cykloturistické trasy, ktoré sú vedené v Košickom kraji, sú prevažne vedené po lesných cestách, miestnych komunikáciách, častokrát aj po štátnych cestách. Niektoré sú naozaj vo veľmi dobrom stave, čo sa týka nielen kvality povrchu, ale aj samotného cykloturistického značenia. Iné si vyžadujú obnovu, ktorá znamená vypracovanie dokumentácie, zabezpečenie financovania, ale aj doriešenie vlastníckych vzťahov. Košický samosprávny kraj chce naplánovať sieť pre cyklistov tak, aby prepájala najznámejšie turistické destinácie. V súčasnosti pracuje na dvoch veľkých projektoch. Prvým je medzinárodný projekt Európskej siete cyklotrás Eurovelo 11. Územím Košického kraja je plánovaná východoeurópska trasa Eurovelo 11, ktorá vedie z Aten až do Norska. Na našom území by mala byť realizovaná v dĺžke okolo 45 kilometrov. V súčasnosti prebieha komunikácia s vlastníkmi a správcami pozemkov, cez ktoré sú trasy plánované. Hľadajú sa partneri a samozrejme financie na realizáciu. Druhým veľkým projektom, na ktorom sa podieľame, je prepojenie Zemplínskej Šíravy s Tokajskou oblasťou cyklotrasou, ktorá by mala byť vedená po hrádzach rieky Laborca. Momentálne realizuje Košický samosprávny kraj výstavbu 12-kilometrového úseku cyklotrasy v Slánskych vrchoch v časti Milič. Jej hodnota je 720 000 eur. Kalváriu, ktorá sa nachádza v našom meste smerom na hrad, mnohí poznajú. Vedeli ste ale, že pôvodne bolo v týchto miestach popravisko? Zastavenia krížovej cesty tu dala postaviť až v rokoch 1933 a 34 rodina Kačurovcov. Keďže v minulosti nemohli všetci putovať do Svätej zeme, tak potom sa vytvárali jednotlivé, my to aj dnes nazývame kalvárie, keď ľudia ako keby si pripomenuli práve tú cestu pána Ježiša, ktorú on konal v Jeruzaleme, keď išiel po ceste kríža. A potom tie jednotlivé zastavenia aj pre ľudí znamenali určité prehlbenie aj vzťahu k Bohu. 14 zastavení tu doviezla a namontovala bratislavská firma pred 80 rokmi a vtedy aj celú krížovú cestu posvetil spišský biskup Ján Vojtašák. Na jej konci je kamenný kríž a aj preto sa tu slúži každoročne svätá omša v septembri na sviatok povýšenia svätého kríža a pustá nebýva kalvária ani na Veľký piatok. A v krížovej ceste spoznávame vlastne aj tie svoje vlastné kríže, trápenie a ťažkosti, s ktorými sa dennodenne stretávame. A keď si tak uvedomíme, tak krížová cesta je cestou kríža, ale je to predovšetkým cesta lásky Boha voči nám. V pôstnom období sa modlievame častejšie túto pobožnosť aj v našich chrámoch. Výnimkou nie je ani kostol svätého Mikuláša, kde máme takúto krížovú cestu. A bola požehnaná pred 40 rokmi a tajne ju požehnal monsignor Viktor Trstenský, ktorý nútene musel odísť z našej farnosti zo Starej Ľubovne. Pred Veľkou nocou sa tiež stretávame s posolstvami, ktoré veriaci odovzdávajú svätý otec alebo biskupy. A tu je jedno z nich. Čo dnes znamená pre nás i pre celú cirkev, že sme učeníkmi Ježiša Krista, Božieho baránka. Znamená to veľkú námahu. Vymeniť zlobu za nevinnosť, silu za lásku, pýchu za pokoru, prestíž za službu. Byť učeníkmi znamená nežiť v obliehanej pevnosti, ale ako v otvorenom, pohostinnom a solidárnom svete, postavenom hore na kopci. Znamená to nezaujímať uzavreté postoje, ale ponúkať evanjelium všetkým, dosvedčujúc, že život nasledovania Krista nás robí slobodnejšími a radosnejšími. A chcel by som v mene nás, kňazov celej našej farnosti,
popriať našim farníkom aj obyvateľom celého nášho mesta, aby tieto veľkonočné sviatky nám pomohli k tomu, aby sme skutočne vymenili zlobu za nevinnosť, silu za lásku, pýchu za pokoru a prestíž za službu. Vodiči pozor! Celoeurópska akcia zameraná na kontrolu dodržiavania najvyššej dovolenej rýchlosti jazdy vozidiel trvá až do nedele. Na veľkonočný pondelok a v utorok si dajte pozor na nulovú hladinu alkoholu za volantom. Do kontroly sa zapoja dopravní i poriadkoví policajti. Pripravte sa aj na zvýšený počet hliadok, najmä na hlavných cestných ťahoch, nehodových úsekoch a miestach, individuálne v každom kraji. Prítomnosť polície na cestách však bude mať aj preventívny charakter. V prípade potreby budú policajti riadiť a usmerňovať premávku na miestach so zhustenou premávkou. MHD v Košiciach bude počas veľkonočných sviatkov premávať bez zmien. Linka R4 bude od Veľkého piatka do veľkonočného pondelka premávať vo víkendovom režime. Linka 23 bude premávať od Veľkého piatka do nedele ako v sobotu a počas veľkonočného pondelka podľa cestovného poriadku platného na nedeľu. V utorok 22. apríla sú ešte prázdniny, preto aj doprava bude premávať ako počas školských prázdnin. Linka R4 bude premávať v plnom rozsahu. Knižnica pre mládež mesta Košice oznamuje, že počas veľkonočných prázdnin od 17. do 22. apríla budú všetky jej školské pobočky zatvorené. Mimoškolské pobočky knižnice budú počas veľkonočných prázdnin pre čitateľov k dispozícii v upravených časoch. Presný rozpis nájdete na stránke knižnice. Počas veľkonočných sviatkov svoje otváracie hodiny nemení Zoo Košice. Je otvorená celoročne, a to od 9. do 19. hodiny. Otvorený je už aj Dinopark. Cez veľkonočnú nedeľu sa o 10. hodine môžete zapojiť do nenáročného behu po zoo v dĺžke asi 3,5 kilometra s miernym prevýšením. Každého bežca určite poteší 50% zľava na vstupnom. Súčasťou programu bude množstvo sprievodných akcií pre deti. Veľkonočný trh pod taktovkou domovou sociálnych služieb v centre Spišskej Novej Vsi zaujal okoloidúcich zvláštnym spôsobom. Obyvateľov mesta zvolávali k stánkom tradičné symboly Veľkej noci. Baranček, zajačik a žlté kuriatko. Pi, pi, pi. Ja som kuriatko. Zúčastnili sa nám tu domovy sociálnych služieb z Podhradia, z Levoče, to sú vlastne spojená škola internát na nevidiacich, a z Hodkoviec. V priebehu týchto dní, čiže do štvrtka, sa ešte priestriedajú ostatné, a dokonca sa zúčastnia aj Batizovce a myslím, že príde aj Hrhov. Bolo by zdlhavé všetko menovať, čo v stánkoch človek nájde. Jedno je isté, a to, že sa klienti na trhovanie poriadne pripravili. Obrazne povedané, pulty sa pod výrobkami od výmyslu sveta doslova prehýbajú. Tieto výrobky robili naši klienti z Domu sociálnych služieb zo Spišského Podhradia. Sú to veľmi šikovní klienti, ktorí dokážu z nemožného vyrobiť takéto krásne výrobky. Sme zo základnej školy pre nevidiacich a slabozrakých v Levoči a ponúkame tu veľkonočné výrobky nevidiacich detí. Tvorba jedinečných výrobkov zabrala určitý čas. Tvorcom to samozrejme nevadí, pretože ich robia s obrovskou chuťou a radosťou. Hotovým produktom sa radi pochvália, alebo jeho zrod zákazníkom aj ukáže. Ani udržiavanie veľkonočných zvykov im nie je vôbec cudzie. Ideme šíbať aj ženy, polívať, no. Veľká noc alebo veľkonočné sviatky sú najvýznamnejším kresťanským sviatkom. Tento rok ich oslavujeme v apríli. Aké tradície udržiavajú a ako vnímajú Veľkú noc samotní Košičania? Počas Veľkej noci má väčšina z nás zo pár voľných dní. Každý však sviatky trávi trochu inak. No ja Veľká noc, tak akože za normálnych okolností väčšinou navštívime starých rodičov a podobne, a tie také typické slovenské zvyky udržiavame. Tak s mamou zostávame doma a čakáme na ostatných, kým prídu. Tak moja Veľká noc spočíva v tom, že sedím doma, samozrejme pozerám toľku s rodinou, trávim tieto krásne sviatky, a tak akože chodia sem tam nejakí chalani, väčšinou potom sedia do 12:00 doma, vyžderujem nám celú kuchyňu, ale je to fakt vtipné, je to pekný sviatok, ktorý by sa mal udržiavať. No tak ja teda oslavujem, chodíme spoločne s kamarátmi oblievať kamarátky. Čakáme oblievačov, jeme asi toľko. Najviac preferujúca veľkonočná tradícia je oblievačka počas veľkonočného pondelka. Nejaké špeciálne tradície nemáme, okrem toho oblievačky žiadne. Akurát ešte tradičné jedlo sirec. Tak ako z tradícií máme maximálne tak oblievanie, čo prídu pytači, a vajíčka dávame. Tak chodíme väčšinou do kostola a potom
neviem, na Veľkú noc chodia olievať chlapci. Chlapci nám prezradili, ako a či vôbec dievčatá oblievajú. Čo sa týka veľkonočného pondelka, tak sme tak skôr tak miernejší v rodine, čo sa týka tohto. Hlavne akože veľa našich známych alebo ženského pohľava sú nerady veľmi oliaté. Neolievam ani nešibem. Klasicky dodržiavam zvyky. Veľmi olievaš? Nie, tak decentne. Strikačka, voňavka. Nie, vedro nie. Čo na to opačné pohlavie? Dosť kruté, keď príde zo pár ľudí s vedrami vody a obleje ma do nitky. Tancujem v súbore, čiže prídu zo súboru chlapci tiež teraz tento rok. Čiže teraz to bude dosť také, že budem oliata. A prídu aj v krojoch, takže to bude také tradičné slovenské. Je to také osviežujúce, myslím, že je to fakt fajn, je to sranda určite, keď vás chalani chytia, alebo keď ráno dostanete vedrom do postele, ako od mojho ocka každý rok, takže je to fajn. Dopravný podnik mesta Košice dostal súhlas mestských poslancov na nákup 28 nových električiek a môže požiadať o nenávratný finančný príspevok z eurofondov. Na obnovu vozového parku získa z operačného programu Doprava maximálne 38,5 milióna eur. Poslanci odsúhlasili aj 5% spolufinancovanie vo výške minimálne 2 miliónov z vlastných zdrojov dopravného podniku. Prvá električka by sa mala v Košiciach objaviť už v auguste a posledná na jeseň 2015. Mestská časť Košice Západ chystá v spolupráci s kultúrnou asociáciou Nová Akropolis ekologickú akciu Za čisté Košice. Pri príležitosti Svetového dňa zeme bude upratovať Borovicový háj a pozýva aj obyvateľov terasy. Akcia Za čisté Košice štartuje budúcu sobotu 26. apríla o 10. hodine. Igelitové vrecie aj rukavice budú zúčastneným k dispozícii pri vstupe do parku od zastávky Hodonínska. Na ten istý deň je naplánovaná aj ďalšia dobrovoľnícka aktivita Skrášlime si spoločne Zuzkin park. Cieľom je obnoviť stratený a zarastený chodník, ktorý vedie cez park pod prirahlými blokmi. Na dobrovoľníkov čaká občerstvenie, guláš či hudba, pre deti bude pripravený nafukovací hrad. Pravidelný odvoz odpadu, celoročné upratovanie ani veľkokapacitné kontajnery v niektorých mestských častiach Košíc nestačia na udržanie poriadku. Značnú časť problému tvorí nadrozmerný odpad. Ten je možné bezplatne odovzdať v zberných dvoroch. Sú k dispozícii pre občanov, firmy a organizácie a slúžia na odborné ekologické nakladanie s rôznym druhom odpadu. Košičania môžu obyčajný nadrozmerný, ale aj špeciálny nebezpečný alebo toxický odpad odovzdať na troch zberných dvoroch. Pri bytunku 11, na Jesenského 4 a na Popradskej ulici. Od 1. apríla sú otvorené v letnom režime od 7. rána do 6. večer. Členské štáty Európskej únie budú musieť do roku 2019 znížiť aspoň o 80% spotrebu najrozšírenejších plastových tašiek, pretože výrazne znečisťujú životné prostredie, hlavne vodné ekosystémy. Vyplýva to z legislatívneho návrhu, ktorý v stredu schválil Európsky parlament. Štáty by na zníženie spotreby igelitiek mali využiť dane, odvody, ale aj obchodné obmedzenia a zákazy. Ľahké plastové nákupné tašky s hrúbkou menej ako 50 mikrónov sú v súčasnosti najviac rozšírené v Európskej únii. Pravdepodobnosť ich opätovného použitia je však nižšia ako v prípade hrubších tašiek. Odpadom sa teda stávajú rýchlejšie. V roku 2010 použil každý občan únie asi 198 plastových nákupných tašiek. Približne 90% z nich bolo ľahkých. V nasledujúcej reportáži vás zavedieme do múzea, a to nie hociakého, ale priamo medzi panelákmi na sídlisku. To, čo tam uvidíte, by ste rozhodne nečakali. Za múrmi na pohľad malej budovy vás prekvapia tisíce predmetov z čias našich predkov, ktoré novodobým deťom a mládeži už takmer nič nehovoria. O poznanie bohatší odídete zo súkromného etnografického múzea Humno, ktoré nájdete na košickom sídlisku KVP. O jeho vznik sa pričinil nie etnograf, ako by ste možno čakali, ale človek, ktorý zbieral staré predmety a nakopili sa mu do tej miery, že to povýšil na múzeum. V roku 2000 som začal tento priestor pretvárať na múzeum. 8 rokov na tom vytrvalo pracoval a výsledok dopadol podľa jeho očakávania. 11.6.2008
som získal štatút múzea od Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a od 1.1.2009 som sa stal aj členom Zväzu múzeí Slovenskej republiky. Humno o návštevníkov nemá núdzu. Prichádzajú domáci aj zahraniční hostia a pán Barla sa snaží prilákať najmä žiakov a mládež. Rozprávanie o minulosti našich predkov vie podať pútavo. A im hovorím, no to každá krava mala na krku, keď sa pasla, aby krava sa nestratila, bo krava bol majetok. A zohla z hlavu, dvihla hlavu, už zazvonila, že keď za kriaky zašla pastier, vedel, že krava je tam, hoci ju nevidel, ale počul ju, tak sa nestratila krava. Potom spiežovce a rolničky zase na konské zaprahy sa používali, aby zvonili. Hej. To je spiežovec a rolnička. Pozrieť si môžete starý nábytok, predmety používané na rôzne činnosti, kroje, sakrálne obrazy a iné poklady múzea. O každom exponáte vie majiteľ niečo povedať. Keď sa stalo, že niekde ľudia udreli s tým hrncom a praskol, hej, tak nevyhodili ten hrniec, tú nádobu, ale chodili po dedinách drotári, zavolili drotára, drotár to zdrotoval a mohli ďalej používať. Už síce nedali do toho mlieko, lebo by vytieklo, ale dali nejaký sypký materiál, neviem, mák alebo šošovicu alebo niečo podobné, ale ďalej hrniec používali, lebo peniaze nedovolili, že by vyhodili a kúpime druhý. Rozšírená reportáž z Humna je pripravená hneď po spravodajstve. Ukážeme vám aj najvzácnejší kúsok múzea. Hráči športovej akadémie sa v dvoch barážových turnajoch pokúsia po rokoch o návrat medzi slovenskú volejbalovú špičku. Ich súpermi budú víťaz prvej ligy skupiny Západ Púchov a extraligová Stará Ľubovňa. Košický mužský volejbal mal zastúpenie v našej najvyššej súťaži takmer pred 15 rokmi. Odvtedy sa však už vymenila minimálne jedna generácia hráčov. Tá dnešná by postupom rada nadviazala na úspechy svojich predchodcov. Hráči športovej akadémie už v polovici súťaže viedli skupinu Východ s obrovským náskokom pred druhým zvolenom, čo bol ich najvážnejší konkurent v boji o extraligovú príslušnosť. Samozrejme, že nám to vialo sily, pretože vedeli sme, že ak so zvolenom zvíťazíme v oboch zápasoch, tak ich odsunieme vlastne v tabulke výraznejšie na tých 15-16 bodov. Podarilo sa nám ich dostať na tých 15, tak už sme spokojní. Zverenci Rada Škvareka prehrali v tomto ročníku len 5 stretnutí, keď zvyšných 35 na palubovkách skupiny Východ zvíťazili. Prvý barážový turnaj sa hrá na palubovke Púchova. O definitívnom účastníkovi sa však rozhodne až v Košiciach v 1. májový víkend. Do slovenskej najvyššej súťaže postúpia dvaja najlepší. V sobotu 26. apríla sa v Prešove uskutoční tretie kolo Open Ligy v kickboxe. Na programe budú súboje v lajkontakte a kicklajte kadetov. Juniori sa predstavia v low kicku a vrcholom podujatia bude full kontakt v seniorskej súťaži. Po dvoch kolách je na čele Tatran Prešov kickboxing tým Košice, ktorý bude chcieť potvrdiť svoje dominantné postavenie na domácej scéne a obhájí tak majstrovský titul. Slovenský zväz kickboxu alebo pri hodnotení výkonov a výsledkov má také špecifikum slovenské, že medzi najúspešnejšími športovcami sú všetko medailisti z majstrovstiev sveta a Európy a dokonca medzi juniormi a kadetmi len zlatí medailisti z majstrovstiev Európy. Zrejme taký šport ani nemáme. V ostatnom bratislavskom kole sa najvýraznejšie presadila slovenská reprezentantka Lucia Cmárová, ktorá vybojovala zlatý hetrik v lajkontakte, kiglajte a lowkiku do 60 kg. Tak samozrejme chceme víťazstva. Takže sa budem snažiť čo najviac. Tabuľku pred záverečným dejstvom vedú zverenci Petra Onuščáka so 67-bodovým náskokom pred Fortisom Lučenec a Panterom Prešov. V tejto chvíli je pre vás pripravená víkendová predpoveď počasia. V sobotu po okraji tlakovej níže nad Maďarskom bude pokračovať do našej oblasti od juhovýchodu prílev teplejšieho a vlhkého vzduchu. V noci má byť oblačno až zamračené s teplotami 9 až 3 stupne. Cez deň na viacerých miestach dážď alebo prehánky, ojedinele aj búrky. Denná teplota 18 až 23, na severe miestami okolo 16 stupňov. Fúkať bude severný až severovýchodný vietor 10 až 30, miestami v nárazoch okolo 50 km/h.
V nedeľu sa nad západnou, strednou a južnou Európou bude udržiavať rozsiahla oblasť nízkeho tlaku vzduchu. V noci má byť prevažne oblačno s teplotami 8 až 3 stupne. Cez deň opäť na viacerých miestach dážď alebo prehánky, ojedinele aj búrky. Denná teplota vystúpi na 14 až 20 stupňov. Prevažne východný vietor bude fúkať rýchlosťou 5 až 20 km za hodinu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Dovidenia.